blatové stretnutie a my dúfame, že nie Chemlon pôjde z blata do kaluže, ale že to bude víťaz gréckeho pohára. Takže rodca Mateo Beušan otvoril prvý polčas. Zaželajme si vo spolok s vami, vážení diváci, dobrý futbal so šťastným koncom pre nášho jediného zástupcu v európskych pohárových súťažiach, ktorý začal ofenzívne útoku. Dyňa chystá na lavičku. V 19. sekunde stretnutia Pavol Dyňa, 33-ročný král ligových strelcov, jediný stovkár zo súčasných prvoligových futbalistov. 126 gólov strelil, ale tento je veľmi, veľmi dôležitý. Ešte raz, center Ľubarského a Pavol Dyňa z prvej po trávniku krásne k žrdi. Blahoželáme Pavlovi Dyňovi, ktorý tu na štadióne Chemlonu poprvý raz obliekol dres za dospelých, keď prišiel sem zo Snínského dorastu. Po 15 rokoch sa vrátil do Humenného. Krásny návrat Pavla Dyňu, ale pozor na žltočiernych, pozor na AEK Ateny. Takže Chemlon mal 90 minút, aby vyrovnal jednogólovú stratu, alebo ak chcete náskok AEK Ateny. A podarilo sa mu to v 19. sekunde.